Pangolíny. Plaché a mierumilovné. Pokryté tvrdými, prekrývajúcimi sa šupinami. Vyzerajú ako chodiace šišky. Zázrak evolúcie. Tieto nočné tvory, ktoré žijú v Ázii a Afrike, sú naozaj jedinečné. Ich jazyky, dlhšie ako ich telá, sú perfektné na olizovanie mravcov a termitov. Hrajú dôležitú úlohu v ekosystémoch, udržiavajú populácie hmyzu pod kontrolou. Pangolíny sú jediné cicavce so šupinami. Tieto šupiny, vyrobené z keratínu, rovnakého materiálu ako naše nechty, poskytujú silnú ochranu pred predátormi. Keď sú ohrozené, pangolíny sa zvinú do pevnej gule a ich šupiny fungujú ako nepriestrelná zbroj. Fascinujúci obranný mechanizmus pre fascinujúce zviera. Tragicky sa táto jedinečná vlastnosť stala ich pádom. Pangolíny sú teraz najviac obchodovanými cicavcami na svete. Sú neúnavne lovené, ich šupiny sú vo veľkom dopyte v niektorých častiach sveta. Používané v tradičnej medicíne a považované za luxusný tovar, ich šupiny dosahujú prehnané ceny na čiernom trhu. Dopyt je nenásytný a tlačí tieto neuveriteľné zvieratá na pokraj vyhynutia. Každý rok sú nespočetné množstva pangolínov vytrhnuté z ich domovov. Matky, otcovia, mláďatá, všetci sú obeťami krutého a nezmyselného obchodu. Ich počet klesá, ich budúcnosť je neistá. Nelegálny obchod s voľne žijúcimi zvieratami funguje v tieni. Komplexná sieť lovcov, pašerákov a kupcov. Hnaní chamtivosťou živia trh, ktorý prosperuje na vykorisťovaní a devastácii. Pangolíny sú často pašované v hrozných podmienkach, natlačené v klietkach, ich utrpenie si nevieme ani predstaviť. Mnohé cestu neprežijú. Tie, ktoré prežijú, často prichádzajú do cieľa traumatizované a zranené. Predané na čiernom trhu, ich šupiny premenené na zisk, ich životy ignorované. Je to krutý a tragický osud pre takéto mierumilovné tvory. Nemôžeme dovoliť, aby to takto pokračovalo. Ťažký osud pangolínov je drsnou pripomienkou nášho vplyvu na prírodu. Musíme konať teraz s naliehavosťou a odhodlaním, aby sme zachránili tieto pozoruhodné tvory pred vyhynutím. Posilnenie presadzovania práva, boj proti nelegálnemu obchodu s voľne žijúcimi zvieratami a zvyšovanie povedomia sú kľúčové kroky. Ale najdôležitejšie je, že musíme zmeniť naše postoje. Musíme pochopiť, že tieto zvieratá nie sú komodity. Sú dôležitými členmi ekosystému našej planéty, ktorí si zaslúžia našu úctu a ochranu. Buďme generáciou, ktorá zachráni pangolíny. Nech ich príbeh neskončí tragédiou, ale nádejou a prežitím.